V juliánskom kalendári oslávili na Slovensku Nový rok, konkrétne vo Svidníku, kde presne o polnoci oblohu rozžiaril ohňostroj. Tradícia juliánskeho kalendára siaha ďaleko do minulosti. Oproti klasickému je posunutý o 2 týždne neskôr. Nový rok o polnoci z 13. na 14. januára však vo Svidníku vítali po 8-krát. Si domám, že aspoň takomto formu si treba pripomenúť, že juliánsky kalendár je trošku ináč ako gregoriánsky. Každý národ si chráni svoji tradícii, svoji zvyčaji a my takisto chceme, żeby Svidničania si uvedomili, že depatria, že by nezabili na svoji koreni. Desiatky Svidníčanov sa o polnoci zišli v známom pohostinstve. Partia podnikateľov a kamarátov pripravila už tradičný ohňostroj. Nikomu nevadilo, že ráno bol riadny pracovný deň. Je tu kopa rimokatolíkov, kopa pravoslavných, kopa grekokatolíkov a nikomu to nevadí. Proste snažíme sa, aby sme aj tento Silvester oslavili. Nechýbali muzikanti, hudba, spev, tanec ani šampanské. Je to nádhera, to je naše kultúrne dedičstvo. Ohňostroj, ktorý rozžiaril oblohu nad Svidníkom, dal každému jasne vedieť, že Silvester je Silvester, aj keď 13. januára. So starým rokom sa treba rozlúčiť a rovnako treba privítať aj ten nový. My Rustáci slavíme Nový rok vo Svidníku dneska. Zo Svidníka Pavol Sivák, televízia Markíza.